Nedostatočná tvorba krvnej plazmy. Nedostatočná zrážanlivosť krvi. Genetická porucha. Vrodená krvácavá choroba, hemofília. Hemofília je vrodené krvácavé ochorenie, ktoré je spôsobené nedostatkom zrážacieho faktora, zrážacej bielkoviny v krvi. Ak chýba faktor 8, hovoríme o hemofílii A, ak chýba faktor 9, hovoríme o hemofílii B. Dedičnosť je viazaná na X chromozom, to znamená, že ženy touto chorobou netrpia, iba ju prenášajú, nakoľko majú 2 X chromozómy. Ale muži, keďže majú jeden chromozom X a druhý chromozom Y, sú chorí, trpia na toto ochorenie. Podľa stupňa deficitu rozdeľujeme hemofíliu na hemofíliu ľahkého stupňa, stredne ťažkého a ťažkého stupňa. Pri ťažkom stupni tohto ochorenia je hladina faktora 8 alebo faktora 9 pod 1%. Pri takejto hodnote chorí trpia prejavmi krvácania nielen po minimálnych úrazoch, ale aj spontánneho charakteru, a to najmä do pohybového aparátu, do kĺbov a svalstva končatín. Následkom opakovaných krvácaní dochádza potom postupne k rozvoju degeneratívneho ochorenia, degeneratívnych zmien na kĺboch, hovoríme o tzv. Hemofilickej artropatii. Liečba hemofilie spočíva v podávaní koagulačného faktora 8 alebo 9, ktorý sa podáva vnútrožilovo, čiže priamo do žily. A to vtedy, keď pacient má akutné krvácanie, čiže cíti krváca do kĺbu, do svalu, do sliznice, alebo v poslednom období, a to hlavne u detí, prechádzame na tzv. Profilaktické podávanie faktora 8. To znamená, že aj keď dieťatko nemá krvácanie, 1, 2 alebo 3 krát do týždňa mu matka alebo v príslušnom hematologickom oddelení podajú do žily tento faktor, čím sa zamedzí prejavom spontánneho krvácania a tým degeneratívnym zmenám na kĺbovom aparáte. Musíme si uvedomiť, že hemofília sa nie vždy prenáša. Je prenesená matkou, ale nie je získaná z predchádzajúceho rodu tejto ženy. V literatúre sa uvádza, že až do 30% vzniká de novo mutácia, teda nová mutácia pri zrode takéhoto dieťaťa. Deti s vrodenou krvácavou chorobou zatiaľ nikto do žiadneho tábora nikdy nezobral. Preto od 1990. roku Slovenské hemofilické združenie každoročne organizuje rehabilitačné tábory pre hemofilikov so zameraním na zlepšenie celkového zdravotného stavu, hybnosti pohybového aparátu a vylepšenie fyzickej kondície, čo je predpokladom k zníženiu počtu krvácavých príhod. Slovenské hemofilické združenie organizuje tábory väčšinou v prvých dvoch augustových týždňoch. Deti sú už tradične ubytované v domove mládeže strednej pedagogickej školy v Turčianskych Tepliciach. Sú rozdelené do skupín a počas pobytu sa o ne starajú skupinoví vedúci, ktorí sú prevažne z radou rodičov a priateľov ľudí postihnutých vrodenou krvácavou chorobou. Pokiaľ to počasie dovoľuje, už ráno odchádzajú deti do areálu termálneho kúpaliska v Kremnici, kde majú vyhradený čas na rozcvičku a rehabilitáciu. Počasie väčšinou praje. Deti hojne využívajú vodnú rehabilitáciu, čo sa odrazí aj na ich fyzickom fonde či zlepšenej pohyblivosti. Toto sú hlavné ciele tohto tábora. Neboli by však možné bez dohody a ústretovosti ľudí, čo kúpalisko vedú. Neodmysliteľnou súčasťou letných táborov sú aj výlety do blízkeho, ako aj vzdialeného okolia. Na
takéto zážitky sa tak ľahko nezabúda. Rehabilitácie sú zabezpečené vďaka nezištnej pomoci a veľkému pochopeniu vedenia slovenských liečebných kúpeľov v Turčianskych Tepliciach. V kúpeľnom dome Veľká Fatra sú v bielom bazéne pre deti aj dospelých pripravené kvalitné hydrokinezoterapeutické cvičenia. Pod odborným dohľadom jednotlivých fyzioterapeutov sa dôsledne precvičuje celý pohybový aparát. Už tradične sa na týchto cvičeniach zúčastňuje aj slovenský hokejový reprezentant Michal Hanzuš. Jeho účasť vždy prispieje k atraktívnosti letných táborov. Nikdy neodmietne a nájde si čas aj na cvičenie spolu s deťmi. Dneska to bolo celkom fajn, akorát som rozprával, že ja som po operácii ramena a niektoré cvičenia mi tam celkom bodli a pravím, ja som troška rehabilitoval. V podstate mňa oslovili prvý rok, lebo myslím, že niektorí chalani sú z Bystrice, tak ma oslovili, že či by som neprišiel sem, a prišiel som a vtedy tak sa stala taká tradícia. Proste raz za rok vždy sem prídem a urobí sa taký malý program a ja si myslím, že sú to príjemné stretnutie každý rok. Ja mám to šťastie, že môžem hrať hokej, môžem robiť to, čo ma baví a mal som to šťastie, že som zdravý a preto si myslím, že tí zdraví by mali pomáhať. A keď vidím, že deťom to pomáha, keď sem prídem troška, aspoň troška, tak vždy sem rád prídem a nájdem si ten čas. Michalova prítomnosť vzbudzuje veľký záujem malých aj veľkých. Všetci vedúci, rodičia, lekári, no a prirodzene deti, spolu s ním vytvoria krásny kolektív a zažijú veľmi veľa neopakovateľných chvíľ, na ktoré budú vždy s radosťou spomínať. Porucha zrážanlivosti krvi, hemofília, je závažné, nevyliečiteľné ochorenie. Časté krvácania a ich následky a spôsobujú nesmierne utrpenie dospelým, ale najmä deťom. No, oni sú fantastické, aj keď to nemajú v živote ľahké. Možno práve preto dokážu byť úprimné a vedia sa tešiť z každej maličkosti. Najdôležitejšie je nesklamať. Zatiaľ sa nám podarilo vždy splniť to, čo sme im slúbili. A práve v tom je krása nášho vzťahu a jeho veľká sila.